že počas krátkej existencie otvorila spoločnosť FM Group World svoje obchodné zastúpenia už vo viac ako 20 krajinách nielen v Európe, ale aj slobody veľkou vzácnosťou. Ak patríte medzi tých, ktorých každodenný pracovný zhon a štandardné príjmy neuspokojujú, možno je to práve podnikanie s FM výrobkami, ktoré vám otvorí nečakané možnosti a stane sa pre vás nástrojom na naplnenie finančných požiadaviek. Ten produkt se prodává sám a proto půjčit někomu starter je v současné době prostě výhra pro to, aby druhý den ten člověk byl zaregistrován. Parfúmy značky FM patria svojou kvalitou medzi tie najlepšie výrobky v oblasti parfúmov. To, čo považujem za dôležité, nielen pre mňa, ale aj pre moju rodinu, pre mojich priateľov, pritom keď napríklad nakupujem darček, je určite aj cena a v tomto mi práve parfémy FM Group vyhovujú. A želám celej spoločnosti FM Group, aby sa jej darilo, všetkým jej pracovníkom a chcem sa im poďakovať, že môžeme takto krásne voňať. Firma FM poskytuje členom klubu kompletný dodávateľský servis. Výrobky firmy FM si môžete objednávať rôznymi spôsobmi. FM Group World, ktorá sa v krátkom čase stala pre firmu Drom jedným zo strategických, vám ich doručí do 24 hodín. Okrem objednaných výrobkov v nich nájdete aj rôzne darčeky. Firma okšírila tak svoje kapacitné možnosti a zároveň pokryla potreby zásobovania neustále sa rozširujúcej spotrebiteľskej siete.